Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva Bohu. Milí naši sledovatelia, diváci, uh, vítam vás pri 98. pokračovaní nášho podcastu Život v našej cerkvi. Uh, dnes sa budeme venovať veľmi dôležitej a vážnej otázke. Uh, budeme sa venovať smrti a toľko všetkého, čo s ňou súvisí. Budeme rozprávať s otcom proto Štefanom Pružinským, ktorý sa tejto problematike venuje. Napísal o tejto téme aj veľmi zaujímavú knihu. No a e, budeme rozprávať o rôznych témach týkajúcich sa, ktoré proste súvisia s otázkou smrti, e, života po smrti a tak ďalej. E, táto téma je, túto tému teda sme vybrali na podnet vás divákov. Aj týmto by som chcel povedať, že na vás nezabúdame a poctivo počúvame vaše podnety a, a návrhy na rôzne zaujímavé témy, ktoré priebežne na ktoré, na ktoré teda priebežne robíme tieto podcasty. Zároveň momentálne sme v období aj Petr Pavlovského pôstu, ktorý je obdobím zvýšenej askezy, čiže duchovného boja, pokania a tak ďalej. A svätí Otcovia často spomínajú, že pamätek na smrť je veľmi podstatné. Čiže o týchto všetkých témach dnes budeme uh, hovoriť. Na začiatok by som položil možno takú základnú všeobecnú otázku, uh, čo je to smrť a prečo teda každý musí zomrieť. smrť. Človek nebol stvorený pre smrť. Keby sme neboli zhrešili, keby sme my ľudia neboli hriešní, tak by smrť neexistovala. Ale ako náhle človek padol do hriechov a do hriechu padáme všetci s výnimkou Bohrodičky, ktorá sama o sebe nikdy nejaký hriech neurobila tak dôsledku toho, že hrešíme, aj zomierame. Ale táto smrť, ktorú na nás Boh dopúšťa, lebo už nič sa nedieje samo od seba a všetko je... Nič sa nedieje bez Božej vôle, čiže aj smrť je vec, ktorú Boh dovolil, ktorú Boh dopustil. A tak na túto smrť sa treba pozerať nejako na trest v zmysle, že my sme niečo zle urobili a Boh nám zle urobil tak to Boh nikdy nerobí. Smrť je liek. Svojím spôsobom je to liek a Boh ho dopustil a dopúšťa na každého hriešníka preto, aby zlo nebolo väčšie. To znamená, človek nepokajaný, aby do nekonečna neškodil iným ľuďom. A tí ľudia, ktorí sa kajajú, aby im to pomáhalo v tom pokaní. Čiže tá smrde vysí nad každým človekom, každý človek si uvedomuje, že od narodenia k nej kráča. A to nám pomáha veľmi si uvedomiť vážnosť toho, že sme zodpovední za to, ako žijeme a budeme sa za to zodpovedať. A od toho bude zavisieť naša väčnosť. Čiže tá smrť nám pripomína, pozor, toto, čo tu na na Zemi žijeme je skúška, je to skúškové obdobie, tak e, študentsky povedané. To skúškové obdobie, tak ako každé skúškové obdobie raz skončí a po skúškovom období sa už nedajú robiť skúšky. Mm -hmm. Čiže my sme tu na skúškovom období, e, máme na to veľmi dostatočný počet rokov, e, nemáme to ako v škole mesiac a pol alebo takto, ale máme na to pár desať ročí, niekto viac, niekto menej, Niekedy je to až do 70, 80, 90 rokov. Je to úplne dostatočné skúškové obdobie na to, aby sa každý slobodne, dobrovoľne, jednoznačne, navždy rozhodol, o mu ide a čo chce. Mm -hmm. Čiže od toho potom zavisí aj jeho väčnosť, pretože peklo aj nebo je vnútri nás. To znamená, že čo si človek vybuduje vo svojom vnútri, s tým bude žiť na veky. Mm -hmm. Vravíš teda, že človek nebol stvorený pre smrť, z toho vyplýva, že ak by nezrešil, smrť by neexistovala. Áno. Avšak zrešil. Čo by však bolo, keby nezrešil, že by väčšine, boli by stále tí ľudia, alebo tí ľudia stále by sa rozmnožovali a nezomierali, alebo ako by to vyzeralo, vieme? Uh, Svätí otcovia to definujú takým uh, veľmi jednoduchým spôsobom že by plynule prešiel do väčšného bytia človek. Čiže postupne by prechádzal do inej formy bytia. Nebolo, Zem by sa nepreplňovala, hej, lebo hneď sa nám predstaví, že čo to by tu bolo, keby tu všetky generácie zostávali a nikto nezomieral. Takže nie žiadne preplňovanie by nenastalo, ale ľudia by z tej takej veľmi jednoduchej formy bytia, v ktorej sme teraz, takej tej materiálnej, hrubej, postupne prechádzali do stále duchovnejšej a duchovnejšej. A ako konkrétne to vyzerá, to nikto nevie. Hej, ale jednoducho by, by prešli do, boli by oduchovnení tak, ako Kristus po svojom skresení, to je príklad toho, ako by to s nami vyzeralo tak chodil cez dvere a vzniesol sa na nebo a pre neho ne už prestával existovať čas a priestor v zmysle nejakých obmedzení. Ho neobmedzoval čas ani priestor. Čiže takto by to bolo s ľuďmi. A vedel Boh, že to takto skončí, že človek zreší, bude existovať smrť? Určite. Určite o tom vedel Boh je vševediaci. A stvoril svet aj napriek tomu. A stvoril svet aj napriek tomu, pretože síce to, aby človek nezhrešil a sa ukázalo ako nereálne a Boh vedel, že je to nereálne, ale zároveň už od predvečnosti od naplanoval aj spôsob, ako to prekonať, tento problém. Čiže bolo dopredu naplánované, ako ten hriech a smrť nakoniec odstrániť, alebo premôcť, prekonať. Hej, tá smrť sa musí udiať, ale je možné ju potom nad ňou zvýťaziť. Čiže Hristos nad ňou zvýťazil vlastnou mocou, my nad ňou vyťazíme Hristovou mocou. Hej. Čiže pre nás je dôležité byť s Hristom a človek potom po smrti jeho duša žije kontinuálne ďalej a telo bude vzkriesené. Čiže všetko sa napraví. Boh dal všetky prostriedky a urobil všetko potrebné preto, aby, aby my nakoniec sme na tú smrťou zvíťazili, aby sme tento negatívny prvok prekonali a všetko sa dostalo tam, kde pôvodne ideálne bolo zamišľané. Mm -hmm. No, keď vlastne náš posluchač možno nad tým všetkým uvažuje, by ho mohol napadnúť, že teda človek stvorený Bohom v raji, všetko krásne, dokonale, o tom, čo mal nejakú nachylnosť k zlu, prečo tak rýchlo? Už prví ľudia rešili a odklonili sa od Boha. Ako to je možné? Nemal človek nachylnosť k zlu a nachylnosť k zlu sa objavila až s hriechom. Ako náhle človek spáchal hriech, získal tým dôsledkom, sa stala nachylnosť k zlu a táto nachylnosť sa aj dedí. Nededíme vinu za hriech ani hriech, dedíme dôsledky hriechu. A preto hriech, ktorý spáchal Adam a Eva, nazývame prarodičovský hriech, to je ich hriech. A my však všetci dedíme jeho dôsledky. A k týmto dôsledkom ešte pridávame ďalšie dôsledky, lebo aj my máme hriech, aj naši prarodičia mali hriech, aj praprarodičia mali hriechy. A všetky tieto dôsledky my postupne dedíme. Do istej miery ale, ako hovorí tradícia církvy, dobré dôsledky a viery a cnosti a tak ďalej sa dedia 7 pokolení, zle iba 4. Čiže vďaka tomu dlhšie sa dedia dobré veci a kratšie sa dedia zlé veci, lebo ináč by sme vymreli ako rod. A tak aj, aj, tá, aj to dedenie tých nachylností, ono trvá len istý čas a potom sa vytráca. Ale komplikuje nám všetkým život a my už sa rodíme s tou nachylnosťou. Ale ona sa objavila až po hriechu. Nie bol, nebol stvorený človek s nachylnosťou k zlu. Dá sa teda povedať, že človek má no možno ešte viac zodpovednosť ako sám za seba, možno za tie generácie, ktoré prídu po ňom? Určite aj, aj, aj za seba, aj za generácie, ktoré prídu po ňom, pretože my aj živým ľuďom, aj hlavne našim potomkom, buď cestu k spase a k duchovnému zdraviu a k večnému životu komplikujeme, alebo naopak uľahčujeme. Aj práve tým, čo my vnesieme do celého tohto, do celej tej postupnosti, do celého toho dedenia, čo my tam vnesieme, či dobré, dobrý princíp, alebo zlý. Ej, či zhoršíme situáciu, alebo naopak zlepšíme. Mm -hmm. Podľa čoho Boh rozhoduje, kedy človek odíde z tohto sveta? Niekto ako úplne malé dieťa, ochorie, mm -hmm. niekto ako starý človek. Podľa ano. čoho to je? Boh O tom rozhoduje Boh, ako sa hovorí po Svetom písme. No a rozhoduje o tom Boh podľa jedného jednoznačného princípu. Boh si povoláva človeka presne vtedy, kedy je tá najvhodnejšia chvíľa pre jeho dobro. Čiže každý človek zomrie presne v tej sekundie, ktorá bola najlepšia pre jeho spasenie. Mm -hmm. Teda keď zomrie nejaké dieťa, tak Boh vie, že možno by nemalo taký život, aby ho... Boh nie... vie prečo. Mm -hmm. hej. Mm -hmm. No a ako vyzerá... Smrť, keby sme nejak sa na ňu pozreli pod nejakým duchovným mikroskopom, po biologickej stránke vieme, že tam bude zastávať srdca, alebo nejaké zlyhanie. Ale po stránke duchovnej, ako vyzerá ten moment smrti? Píše sa o rôznych anieloch smrti a podobne. Ako, ako to prebieha? Ten moment smrti a e, doba krátko po nej. Mm -hmm. Tá fyzická smrť, ktorú si spomínal, je, sa nazýva v Svetom písme prvá smrť, Duh, pokiaľ človek zomiera aj duchovne, sa to nazýva druhá smrť, je tá väčšina. Uh, teraz zrejme sa pýtaš na tú prvú smrť, hej, čo sa deje vlastne pri tej fyzickej smrti s dušou človeka. Hej, už teraz nedali od toho, či žil ten človek s Bohom alebo bez Boha, ako mhm. tá ten, ten moment smrti. Mhm. Takže vo chvíli, ktorú odmeral Boh, takéto výroky sa vyskytujú veľa vo svetom písme. On nám nameral naše dni a, a mesiace a roky a nedá, nepriložíme si ani, ani lakeť, ako hovorí Evangelium, k, k tomuto obdobiu, ktoré nám bolo dané. No a Ľa v zmysle miery. Ťažko no, si hej. to teraz... Uh, možno niekto nechápe, na čo tu lakte spomínam. Hej, takáto miera existovala. Kedy si to znamená, že nepriložíme si k tomu viac, uh, dlhší čas, hej, ako, ako nám uh, bolo určené. No a v tej chvíli, keď človek, uh, teda príde tá chvíľa, uh, kedy uh, nastáva smrť, tak... Uh, uh, začína proces postupného oddelovania postupného oddeľovania duše od tela. To znamená, že duša sa od tela neoddeluje v tej sekunde, kedy človek poslednýkrát vydýchol. A duša sa od tela začína vtedy oddelovať. Aj keď človek poslednýkrát vydýchol. No a tento proces postupného oddelovania sa duše od tela trvá dva dni Približne. 2 dní. No a počas týchto dní sa duša je istým, istým spôsobom ešte stále tak trochu späta so svojím telom. Nachádza sa v jeho blízkosti. Hej, najprv sa nachádza telo v nej, Hej, nie je pravda, že by sa duša nachádzala v tele, ale telo sa nachádza v duši. A, čiže telo sa ešte nachádza v nej, ale čoraz menej. Ona sa tak postupne od neho vzdialuje. No a tá duša sa nachádza a dokonca z vlastnej vôle navštevuje miesta a ľudí, ktorí jej boli blízki v dobrom aj v zlom zmysle. Mm -hmm. Tak to hovorí Setian Šangajský, že duša navštevuje ľudí, ktorých mala rada, ktorý, s ktorými veľa toho prežila. Ale zvláštne je, že Setián Šangajsky spomína aj to, že navštevuje aj miesta, ktoré boli pre ňu veľmi ťažké a traumatické v živote, alebo ľudia dokonca, hej, ktorí <sťanément> boli pre ňu nejakým spôsobom, skúškou a pokušením alebo nejakým <sťanément> traumou. A v tej súvislosti ešte takú poznasku, keď môžem už, keď sme pritom tom e, frekventovaná téma strašenia. Ako, ako je to? hej Proste asi není rodiny, kde keby niekto nezomrel, tak to by neprišiel s tým, že ho strašil. To asi nepoznám. Čiže ako to je s tým strašením? Veľmi ťažko povedať, ale myslím si, že na základe rôznych svedectiev a tak ďalej, že počas tých prvých dvoch dní naozaj tá duša je prítomná v pri tom tele a pri tých blízkych svojich. A či sa ona môže nejako prejaviť, či ona má možnosť zasahovať do diania, niečo zváliť, niečo sa ozvať, niekde sa ukázať. Ja neviem presne odpovedať, ale mnohí ľudia hovoria, že sa to deje. Hej, že nejakým spôsobom e, rôzne prejavy e, tento človek alebo táto duša má, keď na navštevuje týchto ľudí. Ja. No pretože ona... Prečo vaľa v Ázi? Prečo dvere je tresnú? Dôvod. Ja som celkom presvedčený, že by duša mohla valiať v vázi. Ja skôr si myslím, He. že to nie je tak. He. He. Lebo tam asi musí byť nejaké prepojenie s tým materiálnym svetom. Nie duša je duchovná. Ja si myslím, že reálne, reálne, určite je možné tú dušu cítiť. Mm -hmm. Duša je, to je duša blízkeho človeka. Ona je istým spôsobom aj našou súčasťou. E, tak ako cítime, že niekto k nám prišiel, alebo niekto o nás dobrom alebo zlom myslí, že nás niekto odsudzuje, alebo naopak miluje, to cítime za života. Bez najmenších pochybností je to cítiť aj po smrti. E, že ten človek e, je tu na, alebo tu na nie je, e, má nás rád, nemá nás rád, je s nami zmierený, nie je s nami zmierený, odišiel spokojný, neodišiel spokojný, navštívil nás, nenavštívil nás. Chce byť s nechce byť s nami. Nepochybujem o tom, že to je cítiť. Uh -huh. Ale vaľanie vás a týchto vecí by som spochybňoval. To, mm -hmm. na čo by to robil. Ja som no. napríklad počula príbeh od jednej blízkej osoby, ktorá mala len babku v podstate a rok ju nepochovala kvôli finančným problémom. A stále mi tvrdila, že to babka ju navštevuje, že ja sa jej sníva, že ráno nájde napríklad veci na inom mieste a keď už nazbierala peniaze na pohreb a pochovala ju, je všetko prestalo. Napríklad. E, Ale ťažko povedať, že či si to namýšľa, lebo tak sama to prežívala, si to vyčítala. Nie, no nie môže je to... to byť skôr aj tým. Nie je to v súlade s uh, tradíciou círky pretože teraz pokračujeme ďalej. Po tých dvoch dňoch, to sú naozaj mm. dva dni, na tretí deň sa má diať pohreb. Mm. A tento pohreb nie len tak pre nič za nič sa nazýva rozlúčka. Vtedy naozaj tá duša definitívne a navždy odchádza od tela aj od nás. Čiže pri pohrebe ju odprevádzame na cestu. Hej, veľký podvih imaši dnes duše. Ona má veľmi náročnú e, situáciu, pretože musí úplne opustiť e, telo a prechádzať do, do sféry, ktorú málo pozná alebo nepozná, alebo si to neuvedomovala do posiaľ, do sféry iného spôsobu života, do sféry duchovného sveta. A tam, tam je to sféra dobrých duchov, zlých duchov, anielov, demonov, boha, diabla a tak ďalej. A to sú, veľké veci. No a v tej chvíli, keď duša hriešného, nepokajaného človeka odchádza od tela, telo už viac nemôže uspokojovať jej hriešne vášne. A ju tieto vášne už len dusia. Nedá sa ich uspokojiť. Ona strašne túži napríklad po jedle a už sa nemôže najesť. Strašne túži po, neviem, po smilstve a nemôže smilniť. Strašne túži po cigarete a nemôže si zapáliť. Strašne túži po poháriku a nemôže si vypiť. Alebo pohovarať a nemá ako. Hej, čiže hriešný nerozkajaný človek je veľmi silno mučený týmito vášňami a démoni práve cez vášne pôsobia. Oni by inak ani nemohli. Hej, ale vášenie je to, vďaka čomu majú démoni nad, člo, nad ľudskou dušou moc. Je ako sa hovorí v Evangeliu, že blázon ešte dnes, ešte túto noc od teba vezmu, tvoju dušu vezmu. Čiže musí to byť niekto, kto má nad ňou moc. I ak tento človek bol chamtivý a tak ďalej v tom Evangeliovom príbehu, tak démoni majú, prav, majú, majú, majú moc, majú moc nad touto dušou a berú si ju, lebo ona im patrí s tým spôsobom. I oni sú slobodní, ona je slobodná, ale ona im cez tieto hriešne vášne e, dala sa k dispozícii. Mm -hmm. A o, oni si berú, čo je ich. E, to je veľmi vážny moment, lebo aj v našom ľudskom živote už tu e, do istej miery pôsobia tieto veci, ale potom oveľa viac. A tu na už v tomto živote mnohí ľudia a démoni chcú mať nad nami moc. To je celá história dejín ľudstva, je o tom, že niekto nad nami chce mať moc, chce, aby sme mu patrili. Chce, aby naše roky, naša mladosť, náš čas, naše talenty, aby mu patrili. Ej, a je strašne veľa ľudí, ktorí to chcú e, nám vziať a mať e, toto všetko. A nemôžu pozerať na to, že to dáme Bohu. Celý boj proti církvi, e, ktorý vždy bol a vždy bude, je boj o to, aby ľudia vzali nás Bohu, lebo chcú nás mať pre seba. A nemôžu pozerať na to, že niekto žije si pre Boha. A oni chcú ten jeho čas a peniaze a sily a, a, a tak ďalej pre, pre nich. Nie, nie, že tam bohu, nejaké mohy, aby to patrilo. Čiže tak aj títo, aj títo démoni jednoducho si, si dušu nerozkajaného človeka berú. Mm -hmm. Naopak, ak zomiera pokajaný človek, ktorý, ktorého Boh pozná, ktorý je s Bohom si blízky, ktorý je s Bohom spojený, ten, nad týmto človekom démoni nemajú absolútne žiadnu moc a nemôžu sa dotknúť ani, ho pri, ani k nemu priblížiť. Uh -huh. e, čiže e, takýto človek odchádza rovno do rúk Božích, ako je to zobrazené na ikone Zosnutia pre Svetej Bohorodičky, kde Kristus drží na rukách dušu M M M Marie, e, čiže dušu svojej matky. E, to malé dieťatko na rukách Krista, to je jej duša. Čiže tam sa démoni nemôžu ani priblížiť a plňa sa slova svetého písma, ktoré môžeme aj presne zacitovať, ktoré sa nachádzajú v Evangeliu podľa Jana a ktoré čítame vždy na všetkých službách za zosnulých, na liturgiách za zosnulých, kde sa hovorí Amen, Amen, hovorím vám. Kto počúva moje slovo, to znamená, kto Kona podľa Christových príkazaní, podľa Christovho učenia, podľa Evanília. Kona. Čiže žije, tak ako Evanílium kaže. A verí tomu, ktorý ma poslal. To znamená, kto verí v Boha Otca. Poslucháme Christa a veríme v Boha Otca. Má väčší život a nejde na súd, ale prešiel zo smrti do života. Čiže takýto človek, ktorý žije Evanílijovo, verí v Boha, kaja sa, tento človek nejde na súd, nejde do rúk démonom, nejde na mitarstva, ale odchádza do Christových rúk. Čiže tam sa ho ujímajú anieli, sami sú z Christus a títo ho berú. V slovami hesychastickej teológie sa to týka zboštených ľudí. To znamená ľudí, ktorí cez osvietenie, očistenie a osvietenie došli k zbošteniu, To znamená, že Boh žil v nich a oni žili v Bohu. A toto kontinuálne pokračuje ďalej a tam nejaký vplyv demoní nemôžu na túto dušu mať. Čiže na ten tretí deň nastáva tento úplný už prechod do väčšnosti a my túto dušu na tomto prechode, pri tomto prechode sprevádzame bol službou pohrebu. Vidí duša svoj vlastný pohreb? Áno. A po razrištelnej molitve sa s ňou lučíme a ona odchádza. Ale celý ten pohreb ona ešte vníma. Ona vníma aj tie prvé dva dní, vníma veľmi silno, ak sa za ňu modlíme každý deň. Vníma a hlavne tie prvé dni vníma veľmi dobre čítanie psaltyra, žaltara, ktoré je tradíciou. To znamená, my veľakrát žaltaru nerozumieme, lebo nás vyrušuje naše telesné myslenie, naše telo ktoré, a myšlienky, ktoré nás odvádzajú od pozornosti a tak ďalej. Ale Duša, ktorá už je oslobodená od všetkých týchto vecí, perfektne rozumie svetému písmu. I mám skúsenosť s ľuďmi, ktorí ešte len veľmi ťažko chorí boli, ešte ani nezomreli a hovorili, že, že nikdy v živote pri čítaní svetého písma nechápali tak veľa ako práve krátko pred smrťou. Hej, čím boli bližšie k smrti, čím telo malo menšiu moc nad nimi, čím sa viac približoval ten duchovný svet, oni už videli v tých slovách ďaleko viac než my, ktorí sme ešte fyzicky silný a tá škrupina, ako hovorí poštol Pavol, na očiach nám bráni tá telesná vidieť duchovné veci. Ale ona postupne ustupuje, čím je smrť bližšie a človek už to chápe. No a po smrti už úplne perfektne chápe. Čiže ten žaltar, keď sa číta, tak pre dušu je to, je to blízko Boha, pre dušu je to pokrov, je to ochrana, je to... Mm, povzbudenie, utecha, posilnenie, potešenie, e, zaštita pred všetkými tými zlými vplyvmi a tak ďalej. Ona, tá duša je za to nesmierne vďačná. Ej, e, e, hoci my si to ani nevieme ani teraz predstaviť a, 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 a tak ďalej, ale pre ňu, pre ňu je to veľká vec. A, aj to, že vidí, že nám, my sa tam namáhame kvôli nej, že, že my tam to čítame. A, a robíme to pre ňu, je tiež veľká vec, lebo ona nie je sama v tomto veľkom podvihu, v tejto dráme uh -huh. e, prechodu. A, a dá sa povedať, že duša e, už aj e, pred smrťou, v tých vlastne posledných hodinách pred smrťou, pomaličky sa jej ten duchovný svet otvára stále viac a viac, ho vidí. Áno, áno, buď vidí anielov, čo veľakrát stáva človek, alebo vidí démonov, je to som už videl, hej, keď človek odháňal pár hodín pred smrťou od seba nejaké strašné výjavy a už ani žiaľ nevedel vlastne a sám nerozumel, kto to je, čo to je, ale bol veľmi vydesený a rukami sa rozmachoval a odhňal preč od seba nejaké bytosti. Čiže s približujúcou sa smrťou už človek začína vidieť tieto bytosti. A vieme človeku nejakým spôsobom pomôcť alebo vymodliť nejaký lepší, ľahší stav duše? keď povedzme, že vieme, že žil zle, že žil v nejakých závislosti a iných veciach. Mm -hmm. Či vieme to našou modlitbou nejakým spôsobom uľahšiť mm -hmm. toho trapenie. Toho... Svetý Jan Damašský hovorí, že ľuďom, ktorí boli veľmi zatvrdili v zle a nečidili žiadne pokanie, nie sa nedá už pomôcť. Uh, ale my nemôžeme vedieť, kto je na tom tak zle. Čiže my sa máme modliť za všetkým, ale sú stavy, v ktorý ktorých ktorý už tomu človeku nejaké modlitby nikoho nepomôžu lebo on sa takto slobodne rozhodol. Ej, mm -hmm. proti slobodnému rozhodnutiu nie lieku. Aj svätí otcovia hovoria, že nedá, ani Boh nemôže spasiť človeka bez človeka. Keď raz sa človek rozhodol, že Boha definitívne odmietol, neverí v neho, nechce ho, nebude činiť pokanie, nemá vieru, no proti jeho voli ho ani Boh spasiť nemôže. Ej, mm -hmm. čiže takto hovoria svätí otcovia. Sveti Damasky to tak zosumarizoval, že sú stavy, v ktorých sa pomoc modlitvou nedá, sú stavy, ktoré sú jednoznačne idú do väčšnosti a je to, hej. čiže tam modlitbou samozrejme toho človeka potešíme, ešte mu to spriemníme, hej, tú cestu do neba, ale on ide do neba. Hej. No a pomoc modlitbami sa dá hlavne tými, týmto ľuďom, ktorí sú tak niekde na rozmedzi toho, to znamená, že snažili sa, verili, tá viera bola slabá, ale snažili sa veriť, ako hovorí ten Evangeliovi, že verím, a hospodine, pomôž moje nevere. Ej, čiže mali slabú vieru, ale, ale chceli veriť, snažili sa o to, robili hriechy, ale ešte si uvedomovali, že sú to hriechy a nesúhlasili s nimi. Ej, toto je veľmi dôležité, ako hovoria niektorí teológovia, že sú aj že je ešte veľmi dobre, ak človek aspoň ešte e, síce hreší, ale hovorí, že neschvaľuje tento hriech. Dneska sa čoraz viac stretávame so strašným javom, kedy ľudia nielen sami seba, ale všetky dokola presvedčajú, že to, čo robia, nie je hriech. A je to hriech pritom. Toto je najstrašnejší stav, ktorý môže byť. Kým človek ešte pada, ale sám si priznáva aj pred inými, netají, že áno, som motor. To ešte je šanca. A za týchto ľudí sa treba. Týmto ľuďom ešte môže veľmi modlitba pomôcť. Mm -hmm. Hoci nesplňajú kriteria normálneho kresťana, ale môžeme im modlitbami pomôcť, pretože ešte nechválili zlo. Mm -hmm. Ale aj taký človek, ktorý vlastne v živote nechcel Boha, neveril v neho, on keď zomrie, tak vlastne zistí, že robil chybu. Čiže aj keď sa za takého modlíme, tak vieme mu nejakým spôsobom pomôcť, ne, aby nebolo až také strašné, povedzme. Nie Či? pokania vo väčšnosti, ako kto izpoví po v Adi, aj z vladi mhm. sa hovorí v žalmoch. Čiže po smrti, keď už na to príde, už je neskoro. Dobre, ale tá naši... Ale my nevieme, kto v jakom stave, my sa modlíme za Ale, všetkých ale. Všetkých. tá naša modlitba, kde človek proste, keď, uh, uh, ma, ma, keď človek proste je už vo väčšnosti a je bohužia sa nachádza v prítomnosti diabolov, áno, v pekle. A vyzerá to tak, že proste, no, vyzerá z mysle že proste Boh tak rozhodol, že proste, alebo niec zachráni, respektíve tomu človeku. Môžu naše modlitby mu aspoň zmierniť ten tú, tú tragický stav? Že, že poďme, možno už nerozhodnúť, ale aspoň zmierniť tú, tú bolesť, ktorú má? Áno, e, m, asi možno nie u všetkých, ale u niektorých sa dá. A ja by som si v tomto pomohol modlitbou, na treťou modlitbou v deň 50. Nice na večerni, ktoré sú k Svetému Duchu, pretože dobre je čerpať z prameňa, nie že niekto mal názor, ale z čo najhodnovernejšieho prameňa a najhodnovernejším prameňom sú práve bohoslužobné texty, lebo to je tradícia s veľkým T. To je rovnocené so Svetým písmom. A tri kvetná jednoznačne medzi takéto texty patrí. No a tu sa píše, je to modlitba, ktorá je obratená ku Christovi a v nej sa píše, že on je ten, ktorý nizvoďaj vo ad i vo zvoďaj. To znamená, že on je ten, ktorý pošle dušu do pekla, ale môže ju z nej aj vyťahnuť. Znamená, že v duchu tejto modlitby e, existujú prípady aj vyvedenia z Adu. Aj to vyvedenie z Adu nebola len jednorazová záležitosť e, na Veľkú sobotu, keď Kristus bol v hrobe a zišiel dušou do Adu a vy, vyviedol tam spravodlivých e, kajúcnikov. Ale tu píše, ty si dny vo ad i vo Zvodaj. Hej, čiže to je proces, ktorý, ktorý pokračuje. To znamená, že v istých prípadoch, ale musí ísť naozaj o ľudí, jak hovorím, veriacich kajúcníkov, ktorí si priznavali svoje hriechy a mali vieru. Hej, lebo na, na zdravie. Ma, máme slova Isusa Krista. Kto verí vo mňa, dá sa po bude spasený. Kto neverí, bude odsudený. Čiže kde nie je viery, tam nie je nadeje šance, lebo, lebo aj prvé prikázanie už v Starom zákone, kde sú tie najhrubšie, najzákladnejšie pravdy, hovorí e, o viere v jediného Boha, mm -hmm. nebudeš mať iných Bohov okrem a tak ďalej. Čiže veriť v Boha je najväčšie prikázanie a neveriť v Boha je najväčší hriech. Mm -hmm. Horšie ako vražda. Ej, neveriť v Boha je najväčší hriech. No a tu nás a ešte ďalej píše v tejto modlitbe že Boh sa rozhodol o ich, vo adi držím molitvenia molitvenný a očištení a príjmatý. a že podávajú nám nadežd oslablenia sodržím od sodržašči a ja skvern i utišeniu. Čiže Boh oslabuje tieto skverny a dáva utechu ľuďom, ktorí sú vo ádi. Hej, čiže máme tu na takéto svedectvo o tom, že ľuďom v Ade, hoci by aj tam navždy zostali, je možné aspoň pri modlitbami vyprosiť utechu a oslabenie toho utrpenia, ktoré tam prežívajú. A to utrpenie spočíva v tom, že ich mučia ich vášne, demoni ich cez to vášne mučia. To je veľmi pekne ukázané v, v tom filme o... Pripomente mi. Fevronii. Áno, o Petrovi a Fevronii, kde Fevronia uh, si kúp, chcela ten na, nahrdelník. Uh -huh. Nie, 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 to nie je Fevronia, to uh, kni, kni, kniahyňa. Uh, kniahyňa. Uh, kni, uh, nech sa to povie poslanecky. Kňažná. Kňažná, kňažná, kňažná vlastne toho uh, to Petrouho presne, brata. Presne, presne, Petrovho brata, kňažná, tak. Áno, áno. Uh, čiže nie Febronia, Febronia tam, uh, ona Nieskôr, bola sveta, a tam celkom ináč bola mm -hmm. vyobrazená, ale áno, táto kňažná, uh, Petrovho brata, myslím, že ho Pavel sa volal, uh, jeho manželka, veľmi zatužila po nahrdelníku, ktorý jej muž hovoril, že nepatrí sa, aby si taký drahý náhrdelník nosila, čo potom bežní ľudia povedia. A ona ho strašne chcela. ten démon, ktorý tam sa snažil kresťanstvo vykinožiť a priniesť naspäť ľudí ku pohanstvu, ju pokúšal s tým náhrdelníkom, ona ho od neho vzala a on ju cez ten náhrdelník dusil. Mhm. A to je presne ukázané takýmto jednoduchým spôsobom filmovým to, že demoni cestu, chamtivosť cestu, tú, túžbu po ozdobách a bohatstve e, používa na, na, na to, aby človeka držal vo svojich rukách a vo svojej moci. Ej, takže tam títo ľudia trpia vašňami, trpia samotou, e, pretože tam sú egoisti ľudia, ktorí nechceli milovať bližných ani Boha a tým pádom oni žili si sami pre seba a tak si tam aj sú sami pre seba navždy. A oni si tam nemajú záujem robiť dobre už ani toľko ako tu. Hej? Ani tu na nemali a tam už vôbec nemajú. Čiže tam je obrovská samota. E ako sa dnes hovorí v dnešnej spoločnosti, že sám vo veľkom meste Hej, alebo proste samota v dave ľudí, mm -hmm. hej, tak toto je presne taký predobra pekla, kde je to ešte oveľa horšie, kde je množstvo ľudí, ktorí sú mm -hmm. úplne izolovaní jeden od druhého mm -hmm. z vlastnej hriešnosti. No a tým pádom je človek veľmi opustený a sám a my môžeme tým, že sa za toho človeka pomodlíme, on zrazu vidí, že o, niekto si na mňa spomenul, aspoň nejaký kontakt s nejakou živobytosťou zrazu pocíti a to je tá utecha. Mm -hmm. Máme už dosť pokročilý čas, to trošku nás tak zráza, ale ešte by som chcel také dve dôležité témy otvoriť. Prvá je, ako sa má človek viesť počas svojho života, aby vlastne tieto zložité udalosti týkajúce sa smrti nejak zvládol s Bohom spokojne. Hej, čo to znamená pamätať na smrť? a najlepšie nie z vypočítavosti, ale proste úprimne. Nie zo strachu pred smrťou, ale proste mm. uh, z lásky k Bohu. Že, že ako, ako sa má človek viesť? A k tomu možno taká ešte malá podotázka. Uh, môže človek uh, v čase, kedy mu Boh vlastne pripravil tú smrť, alebo mu vlastne uznal za vhodné, že proste je ten vhodný čas uh, to cítiť? Je to nejaký človek istý, neviem, hodinu, dve, deň, dva, týždeň predtým cítiť, aby sa ešte intenzívnejšie mohol pripravovať? Ako, ako to je? Niekto to cíti, niekto nie, niekto to cíti viac, niekto menej, je to dar, niekto, niekomu Boh dá jednoznačne presne vedieť, kedy príde smrť a, a tak, niekomu niekto to, nemá takýto dar. Uh -huh. Čiže je to rôzne. A prvá otázka bola? Že ako vlastne praktizovať pamätanie na smrť? Pamätanie na smrť, pamätanie na smrť znamená, že človek je realista a neprišiel o rozum. Je dôležité neprišť o rozum v živote. Zdraví logické uvažovanie, aby sme si nenechali zjať hriechom a zlými ľuďmi. Pretože ak človek má ešte aspoň trošku to v hlave v poriadku, tak chápe realitu. A realita spočíva v tom, že my tu proste nie sme väčšine. Mhm. Je to jednoznačné. A jediné, čo čo je trvalé, sú naše cnosti, naše dobre skutky, ktoré urobíme, naša viera. A toto sú veci, to je to bohatstvo, ktoré máme zhromažďovať. Aj Kristus hovorí, zhromažďujte si poklady v nebi. Čiže rozumný človek si zhromažďuje poklady v nebi. Ej tie také väčšie hodnoty. Hlúpy človek si ich nezhromažďuje a odchádza nepripravený. To je, to je ten obrovský problém, že on sa postaral o veci, ktoré ani nie sú našou súčasťou, mm -hmm. ako hovoria Svetý a My to sme naša duša, e, majetok to je naše telo. Všetky ostatné veci sú len naše okolie. Mm -hmm. Je obrovská hlúposť celý život zasvetiť okoliu. Hej. A, alebo majetku, hej, v pri, prípade tela. A zabudnú na, na seba, zabudnú na to, čo naozaj sme. Hej, tá práva láska k sebe znamená, že sa postarať o dušu. Aby, aby potom, keď odídeme odtiaľ a budeme musieť odísť o chvíľu, sme nezostali stratení, aby sme nezostali mŕtvi, aby sme nezostali v rukách démonov a zlých bytostí, ktoré nám nás nič iné netúžia len zabiť mm -hmm. a, a trápiť a mučiť. A, aby sme nezostali v rukách vlastných vášni a, a mučení. Len, len hlupý človek môže takto zanedbať sa, tak sa opustiť Takto nerozumne si ubližiť, takto sa nepostarať o svoju, o svoju budúcnosť, o svoju väčnosť. Krajná, krajná nerozumnosť. Hej. Čiže myslieť na smrť znamená mať aspoň trošku zdravého rozumu ešte v hlave a nenechať si ho vziať požitkami a, a zlými ľuďmi a hriechmi. Mm -hmm. a tak nemali by sme to vlastne hrotiť až do nejakého strachu zo smrti? Nie, str nie. Strach, biblický pojem, strach v dobrom zmysle to je obava, aby sme nezhrešili, aby sme niečo nezanedbali. To je ten zdravý uh -huh. strach. A zlý strach, to je ten, o ktorom sa hovorí, že láska vyháňa strach, uh -huh. hej, a ktorý ľuďom berie vieru. Uh -huh. Ľudia kvôli strachu strácajú vieru. Zlý strach je ten, za ktorý bude človek súdený. Uh -huh. hej, bojazliví budú prví zatratení, sa píše v Apokalypse. Čiže uh, nesmie byť strach v zmysle hriešnej vášne, musí mm. byť ten taký dobrý, že obávam sa ne, ne, nespachat zlou. Ešte ma vlastne zaujímalo, uh, často zostáva to, že človek zmení svoje myslenie tak tesne pred smrťou, povedzme, starobe, alebo že dostane rakovinu, povedzme, a už predvída to, že by zomrel, že už to ako keby cíti. A vtedy sa rozhodne vyspovedať zo so všetkých ťažkých hriechov, hriechom mladosti a tak ďalej, že na prízme napríklad potraty a podobné veci umyselné. A či vlastne je to tak potom odpustené, že môže zmeniť ten svoj osud, že keď má strašnú minulosť tou spovedou a Eucharistiou, či to pred tou smrťou ešte môže celé zmeniť. Áno, môže to aj sekundu pred smrťou zmeniť, ale pozor, smrť je žatva človek zožne takú smrť, akú zasiel. Čiže to, to by bolo nespravodlivé, že uh, niekto sa snažil celý život a, a nemal takú možno <ský> <ský> peknú smrť, alebo ak by som to nazval, hej, a všetko tak ideálne, a príjmanie, a všetko opokanie. A iný zase Celý život žil len pre seba, páchal hriechy, žil v Ade a zrazu spasený, lebo sa sekundu predtým pokajal. To by, to by vyzeralo veľmi nespravodlivé. To, že sa niekto pred smrťou pokaja, to, že niekto takto nakoniec sa zachrání, je zožatím jeho nejakej snahy, ktorá musela byť a ktorú možno nikto nevidel. Mm -hmm. To, to neprichádza len tak z ničoho nič. On sa, on sa musel, musel nejako snažiť nejakým spôsobom a toho potom nakoniec sa prejaví a ho to zachráni. To, to ne, neprichádza len tak náhodne. To je výsledok. To je žatva. Smrť mm. je žatva, biblicky nazvaná. A žaje sa to, čo sa zasialo. Hej, a čiže on, on musel niečo dobre robiť v živote. Mm -hmm. že, že, takto nakoniec ho to zachránilo. Je kopu ľudí, nie kopu, existujú ľudia, ktorí to nedokážu a nikdy sa im to nepodarí a nejaké takéto pokanie nebude. Pretože keď tento človek sa nič nesnažil počas života, nič nebude. On vieru, viera dar. On to proste, on nedokáže uveriť. On sa nedokáže pokajať a je takých ľudí nemalo. A na to, na to veľký pozor. Lebo také, také hlúpe plány, že ja teraz si užijem a potom to poriešim, neporiešiš. Uh -huh. Hej, uh, to, že by niekto poriešil v poslednej chvíli, to sa podarilo len vtedy, keď uh, keď to nejakým spôsobom zabezpečil. Keď sa o to aspoň nejakou trochu postaral, keď aspoň priložil ruku k dielu. Tam aj tak 95% zrobí Boh to je jasný, alebo 99%. Ale musí človek začať aj trošku sa sám posnažiť. Hej. Uh -huh. A sú ľudia, ktorí sa neposnažia a nič nebude. Hej, v jeseni sa zemiaky nesadia. A keď sa posadia, v jeseni nevyrastú už. Čiže nechávať na posledné dni nejaké duchovné podvihy, tam je to už veľmi ťažké. Staroba nie je čas na, na veľké boje. Tam je človek, jeho sily už opúšťajú. Všetky sily opúšťajú. Tam, tam skôr je na pospa svojho vlastného života, predchádzajúceho vydane. Možno v tej súvislosti ešte ma napadla jedna myšlienka, čo Anička hovorila, aj vlastne tý ohľadne toho, že človek žine to, čo zasial, tak na to si naozaj treba dávať pozor. Mal som skúsenosť aj s jednou páni, ktorá mi hovorila práve to, že mala tú, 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 tú ťažkú, ťažký hriech práve s potratom, čo Anička spomínala. A ona mi hovorila, že a napriek tomu, že naozaj to človek, ktorý sa kája veľmi snaží a, a, veľmi sa snaží a hovorila, že proste stále akoby, akoby, akoby cítila, že je v blízkosti Satan. Hovorí, že proste to cíti to. A hovorí, že tak sa trápi, už ma cez 90 rokov a hovorí, že oče, že uvedomujem si, že, že proste smrť si treba zaslúžiť. A pokojnú smrť si treba zaslúžiť. A naozaj úprimne sa modlí, prosí, kde môže o modlitby. Čiže, čiže na to, čo to, človek seje počas života, v starobe, ho asi neminie. Hej? Že na to naozaj treba dať pozor. Veľa takých hmm. ľudí poznal. Je To je veľké mučenie, tá, čo také urobí. Preto otec Dimitri Smirnov mal pravdu, keď povedal, že žena, ktorá také niečo hmm. spacha, je bezpredelno hlupa. Hmm. Bezhranične hlúpa. Hej, ktorá tak strašne hmm. si ubližila. aj sebe, aj deťaťu a tak ďalej. Hmm. Pre také strachy primitívne, že mm. peniaze bude malo alebo čo. Mm. Veď Boh sľúbil, že sa postará. Mm. Boh je povinný sa postarať mm. o nás. Keď my sa mm. posnažíme, keď my uh, nebudeme leniví a máme ruky a nohy a sme ochotní pracovať, Boh je povinný nám nájsť si prácu aj peniaze. Lebo nás stvoril. My sme sa nepýtali. Je, on nás stvoril a on sa musí mm. starať. Mm. Ej, čiže... Báť sa, že, že Boh nám dal diecko a my s čím ho budeme živiť, je hlboká neúcta k Bohu a nedôvera voči, voči tomuto bytiu Boha, že, že on on nie je lajdak, že by sa nepostaral, že by nás nechal tu na, na pospas. Čiže netreba takto uražať Boha a treba mu dôverovať, že keď dal dieťa, že sa aj postará. Áno, tak v podstate teraz o tom je veľká práve téma v spoločnosti je všelijak sa zavádza a práve otec Dimitri, ktorý on si spomínal, bol človek, ktorý v podstate obrovskému množstvu nenarodených detí s Božou pomocou zachránil život, no aj stovkam, možno tisíckam. A vlastne on sám hej, proste hej, hovoril, že to je, to je, obrovský hriech a beštiálna, úkladná vražda malého pripravená, dieťatka, naplanovaná, dôkladne pripravená, zaplatená, ktorá, ktorú proste, na ktorým majú podiel celý tým ľudí, vrátane pribozdných častokrát. A spoločnosti. Veľmi aktívne. A proste to dieťa sa nemôže nejak braniť. Uh -huh. Hej, takže, takže takto v tejto situácii. A tá žena proste potom, skôr či neskôr, ju to začne strašne trápiť. Hneď. A, a proste je to strašné. Uh -huh. Takže takto. Ja budem poslednú otázku, keď, keď môžem. Dôležitá, vážna tématika za smrti uh -huh. je... Um, vzťah blízkych k tomu zosnulému, akým spôsobom ho možno pripraviť na tú poslednú cestu, ako ho obliesť, okolo toho existuje množstvo povier všelijakých možných zvyklostí, dobrých, ale aj zlých. Ako pravoslavný christian má pristúpiť k svojmu zosnulému, ktorý ho proste potrebuje pripraviť na pohreb a tak ďalej. Ako je to vlastne aj s tým palením, nepalením? Ako, ako je to? Telo je, a budem hovoriť úplne prakticky, ešte pred príchodom pohrebnej služby treba telo umyť, je treba ho obliesť s úctou do oblečenia z pravidla nového, pekného, čistého, že nedať na hlavu šatku, ako sa patrí, a ako hovorí svete písmo, že nás aj naša prirodzenosť učí, že takto máme robiť, nie zvyklosti rímskeho imperia spred 2000 rokov. Apoštol Pavol nie preto hovoril o šatkách pre ženy, lebo pred 2000 rokmi v Rímskom imperiu mali taký zvyk. On hovoril, lebo vás takto vaša prirodzenosť učí a takto sa anieli budú tešiť. Ej, čiže e, je to tak dané Bohom, je to tak dané ľudskou prirodzenosťou. Takže ženu e, prikryje jej hlavu, mm, obliezť dôstojne, umyť. A niektorí hovoria, že to staré oblečenie spáliť. Má to možno logiku aj z hygienických dôvodov, aj z, z, z dôvodov toho, že povedzme taký ten starý odiel starého človeka je už nejakým spôsobom zlikvidovať. No my, myslím duchovne teraz. Hej, nemám mm -hmm. na mysli jeho vek. Hej, mám na mysli jednoducho ten, akoby, že zanecháva ten taký ten život na hriešnej zemi. Hej, a, aby aby, aby, aby tie, aj tie, čo ho s tým nejakým spôsobom spájalo, no. zlikvidovať. No a oblez ho do čistého nového oblečenia, ktorý je, ktorý, ktorý je symbolom také nadeje na, na nový čistý e, život s Bohom. Hej, tam, tam je takáto symbolika. No a to treba stihnúť ešte predtým, než, než nám ako je, vezmu. niekde na neviem, patológiu, alebo kde sa to berie do, mrazni, do chladničky v dome smútku a podobne. Veľmi krásnym zvykom je, ak sa to ešte dá, aby som všetkým odporúčala, zažil som takéto pohreby, aby, sa, slu, aby, sa, aby telo zostalo doma. Mm -hmm. Ak aj samozrejme z hygienických dôvodov mm -hmm. musí ísť do chladničky, pred pohrebom ho vrátiť domov. A nie, pred pár rokmi som to ešte zažil, čiže asi sa dá. E, Tiež je pred pohrebom ho naposledy vrati do obývačky. Aj e, tak bolo odpradávna zvykom, kde rodina e, pri ňom bude, on to všetko vidí. E, v tejto obývačke sa poslúži panachida. Po tejto panachide sa e, telo pre náša, preváža na vozíku cez celú dedinu, hej, alebo na aute v meste do chramu. No, mohol by Ej. som na sekundičku prerušiť. No. Ešte vlastne do toho momentu um, vlastne dňa pohrebu by som možno chcel pozbudiť uh, povzbudiť uh, našich sledovateľov, aby sa nezabudalo aj na čítanie psaltýra. Tiež si myslím, že to je dosť dôležitá vec. Ja som to tiež párkrát mal možnosť zažiť, aj vlastne ty si to dneska spomínal. Myslím, že je, to, že je to tiež veľmi pekná. Určite. Čiže to telo určite, sa potom ne? preváža. Je veľmi pekné, ak, a tak som to aj videl a zažil, že po ceste na braničkách stali ľudia pozdĺž celej dediny až po chrám. Hlavne tí, ktorí neboli v sprievode, to znamená, kvôli veku alebo chorobom, vo čomu nemohli ísť do chrámu, tak aspoň takto si ešte naposledy uctili toho človeka a ho sprevádzali. A potom sa privedie do, privedie do chrámu. V chráme je naposledný krát fyzicky ešte aj, aj duchovne, aj fyzicky známy na liturgii. Je veľmi dôležité, je dobré, aby truhla bola otvorená, aby ešte ľudia mohli sa s ním rozlučiť naposledy, aby mohli mu dať posledný bosk. Posledné je cilovanie, je to neni uh, len tak uh, pre zabavu tam uh, napísané, ale <kým> posledné cilovanie znamená posledný bosk, ktorý je dobre tomuto človeku dať, ak nie na tvár, nie na čelo, tak aspoň na ruku. A kto sa bojí, tak nech prežehná, nech poboská aspoň ikonu, ktorú má v ruke ten človek. No a tam v tom chráme je na, na tej liturgii, kedy sa za ňoho modlíme, a potom nasleduje pohreb, pri tom pohrebe už pomaličky prichádza čas rozlúčky, potom je razrišiteľná modlitba, ktorá akoby uvoľňuje tie puta, ktoré ešte držia dušu s telom. Ona kon konečne odchádza. Vtedy na ten tretí deň, keď sa deje pohreb, sa prvýkrát stretáva s Isusom Kristom každá duša. Po tomto stretnutí na až do 9. dňa je, sú jej ukázané rajské obytely, to znamená príbytky, ktoré nám Boh pripravil od stvorenia sveta, ako hovorí Christos. Jej proste život v nebi, život v raji, život svetých, život spasených veriacich kresťanov, ktorí tam majú príbytky. Sú, sú, tejto duši ukázané na 9 deň začínajú pre tie duše, ktoré, mali, ktoré neboli celkom dobre pokajané, neboli poriadne očistené, neboli, nemali poriadnu vieru, nežili ako sa patrí podľa Evangelia, začínajú mitárstva. To znamená, od 9. do 40. dňa duša je konfrontovaná s, s démonmi, ktorí majú nad ňou určitú moc a, a si ju narokujú. A pretože Boh nie je nasilný nasilník, tak necháva to na slobodu aj démonom do istej miery, im dovolí túto moc nad touto dušou realizovať, keďže ju majú, keďže im ju dala duša, nikto jej nekázal. E, takže tam oni, oni sa všemožne snažia e, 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 m, e, si ponechať túto dušu hej, vo svojej moci a svedčia o všetkých hriechoch, ktoré tá duša urobila. Preto sa hovorí, že človek uvidí svoj život, ako by vo filme. Lebo oni mu všetky hriechy pripomenú. aj tí demoni. A anieli naopak sa budú snažiť e, proti týmto svedectvám o hriechoch e, priviesť svedectva o pokani. Ak bolo. Ak človek sa kajal. Ak sa spovedal. Spoved je veľmi dôležité, lebo človek sa nemôže spoliehať na svoje slabúčke pokanie. Je nevyhnutné sa nadiejať a, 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 a využiť aj pomôcku v tom, aby tam bola aj kniazská modlitba. Aby tam bola sveta tajina e, zmierenia. Sveta tajina pokania. To, to je oveľa silnejšie, ako nejaké naše chrobačné pokanie, čiastočné a pokrytecké veľakrát. E, čiže využiť svetú tajnú, či, ke, ak využila tú tajnú v spovede, tak bude, budú toto démoni tam pripomínať a, a to zvýťazí. Hej, Boh je silnejší a, vš, a dobro je vždy silnejšie, ale musí nejaké existovať. A musí byť nejaká viera, musí byť nejaké pokanie, musí byť nejaké spovedanie. Čiže toto všetko tam anieli krásne... E, dosvedčia. No a celý tento zápas, v ktorom sa budú riešiť všetky hriechy, nazývame mitarstvami. to nie sú v preklade colnice, ale to nie sú colnice fyzické, nie sú to colnice ako na hraniciach. To sú určité fázy, určité zlomové situácie, určitý boj, určitý zápas, dobra so zlom, anielov s demonmi, Boha so satanom. No a ak, ak, tam to dobro u človeka bolo, ale muselo byť za života, nie, nie už po smrti, nie pokania ani spovede. čiže ani vyznania. Takže ak, ak to dobro nejaké bolo, to zvyťazí a človek je potom po tých mitarstvách nakoniec spasený. Ak nie, tak nie. Súčasne s tými mitarstvami počas tých dní od 9. do 40. Sú človeku, je človeku ukázané peklo. Kde, kde vidí všetko to nešťastie, ktoré prežívajú ľudia v pekle. No a na 40. deň je, teda na ten tretí, na 9. je druhýkrát duša privedená k Bohu. Po tých rajských obitelách je druhýkrát privedená k Bohu, kde sa mu pokloní a potom v mitarstvách a ukazaní pekla na 40. deň je tretíkrát privedená k Bohu a pri tomto treťom stretnutí s Isusom Kristom jej je, je povedaný rozsudok. Že ide buď do neba, alebo do pekla, kde sa zúčastňuje rajskej blaženosti, alebo pekelných múk z časti. Nakoľko ešte nebol posledný súd a nakoľko je tam iba duša. Čiže uh, nezúčastňuje sa na tom všetkom aj s telom. Uh, čiže po poslednom súde, po všeobecnom skresení, keď bude človeku vrátené telo a bude to telo zboštené a oduchovnené, uh, bude to tá blaženosť oveľa väčšia, aj tie muky budú oveľa väčšie potom ešte. Aj všetko sa ešte akoby dostane do plnosti. Potom bude plnosť všetkého. Mm -hmm. uh, mučenia aj, aj blaženosti a radosti a pokoja o Svetom Duchu. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Uh... Tému sme asi nevyčerpali, ale čas, čas, určite, e, každopádne, ale ešte by sme dali priestor diváckym otázkam. Sláva Isusu Christu. <kým> sláva Bohu, máme tu ešte niekoľko otázok od našich divákov. Začnem prvou otázkou, ktorú uh, sme dostali od uh, jedného z našich sledovateľov, alebo teda sledovateľiek. A, píše, a pýta sa, prečo dobrí ľudia zomierajú aj tragicky, napríklad pri havárii, keď žili zbožný život. Ak niekto zomrie pri havárii, tak Boh dopustil to najlepšie pre jeho spasenie. Nevieme my prečo, nevieme čo by nasledovalo, ak by zostal žiť. Tak je to to najlepšie pre neho. Tak to Boh dal vtedy, kedy to bolo pre neho najlepšie samozrejme, že sú ľudia, pre ktorých aj to najlepšie nie je nejaká slava. Ej, čiže, ale je to to najlepšie. Hm. Ďakujem pekne. Uh, píše nám Maria Macanová, Slava Isusu Christu. Pozdravujem vás. Počúvam veľmi zaujímavé a poučné rozprávanie. Ďakujem. Ďakujem. Takisto to máme pozdrav od Dariny Chorvatovičovej, Slava Isusu Christu. Pozdravujem vás a prajem vám veľa zdravíčka. Ďakujeme. Ďakujeme. pekne. Uh, no a... Máme tu takúto otázočku. Takúto... veľmi by sa, sa dalo povedať, že takú um, možno aj aktuálnu. Píše nám naša sledovateľka Maria: Môže mať moja mamka, grécko-katolíčka, pravoslavný pohreb? Ak si to želala ona, tak áno. Dobre, ďakujem pekne za odpoveď. Podľa slov svetého Jana Zlatovského, ktorý, ktoré napísal vo výklade, myslím na listitovi, sa píše, že nemôže sa za ľuďmi z iných cirkví a iných vierovýznaní slúžiť liturgia. Ale pohreb áno, ak si to oni sami želali. Myslím, že aj v trebníku je čin pohrebenia človeka, ktorý nebol pravoslavný. No. Je tam ten obrad ak by sme to mali, chceli zrobiť celkom správne, trošičku iný hej, u, u iného oh, Áno, áno. Píše nám Erika Pac Pecher. Sláva Isusu Christu. Ďakujem odšetko za dnešný krásny výklad o smrti a o duši. Sláva Bohu. No a máme tu ešte jednu otázočku. Aký je rozdiel medzi učením katolíckej cirkvy a medzi pravoslavným učením o smrti? Mhm. Uh -huh. Ja málo poznám učenie katolíckej cirkvi o smrti, ale sú tam, tak, čo ma teraz napadá, dve veľmi podstatné rozdiely. Jeden veľmi podstatný rozdiel je, že katolícka cirkev učí o dedičnom hriechu. Pravoslavná cirkev učí o dôsledku dedičného hriechu, ktoré dedíme. Ale pravoslavná cirkev neučí a neverí, že by sme dedili hriech. V katolíckej cirkvi je doslova učenie o tom, že človek dedí hriech, že dedí dokonca vinu za tento hriech, čo sa mne vidí nelogické a ne, nespravodlivé, čo ja môžem za to, čo urobil môj pradedo, alebo Adam z Evou, a mne to predsa Boh nemôže pripisovať, ale dôsledky áno. Ako pijak, keď počne dieťa a to dieťa bude mať choré srdce, tak Chodák doplatilo na... na, na alebo narkoman, hej, keď to urobí, doplatilo na konanie svojich rodičov a takto doplácame aj v duchovnom zmysle, že dedíme tieto všelijaké komplikácie. Hej, to, to áno, dôsledky dedíme, ale vinu. Hej, alebo hriech dokonca. Prečo by Adamov hriech mal byť môj? Hej. Čiže tam, tam je ten obrovský rozdiel, preto potom aj v Katolíckej cirkvi vzniklo... Učenie o zadosť učinení Božej spravodlivosti. Keď Adam zhrešil a všetci ľudia vínu za tento hriech podedili, tak niekto za tú vínu ako keby musel zaplatiť, lebo inak by Boh nemohol človeka spasiť. Ja si neviem predstaviť, že by Boh chcel vidieť až krv Krista, jak tečie po kríži a ináč by neodpustil celé mi to nedáva logiku, že zadosť učiniť. Boh, Otec, mal zadosť, keď už konečne videl Krista prelievať krv. A toto musel vidieť, aby, aby odpustil. Neviem si ja toto nejako vysvetliť. Kristo zomrel preto, aby mohol stať z mŕtvych, aby porazil smrť, a nie, že by urobil radosť Ocovi. Kristo zomrel za to, že by uspokojil krvilačnosť alebo čo svojho otca. Čiže mm -hmm. celá tá idea o zadozočinení je strašná, hej, uh, si myslím. Hej. Čiže Hristo zomrel preto, aby mohol voskresnúť, aby mohol stať z aby porazil smrť a Satana. A nie preto, že by urobil radosť svojmu otcovi. Mm -hmm. uh, čiže u nás ani to nemá nejaké, nejaký, nejakú, nejakú, nejaký dôvod ani príčinu niečo také tvrdí, pretože my netvrdíme, že by sme vini, uh, dedili nejakú vinu po niekom. Hej. Tým pádom my, my budeme sa odpovedať za svoje hriechy, nie za Adamove. My, uh, v takomto zmysle. Čiže toto je jeden veľký rozdiel. A druhý rozdiel uh, je uh, v tom, že uh, o očisti. Ej, čiže u nás vždy hovoríme, že boh môže byť, človek môže byť spasený, ak verí, ak je pokrstený a ak činí pokanie. Z božej milosti. Boh svojou milosťou, svojou dobrotivosťou, svojou láskou pokrie naše hriechy, obmie ich svojou krvou, Kristovou krvou, ona očisťuje. Veď Boh by spasil človeka, aj keby človek nezrešil, Boh, Kristus by nezomrel na kríži. A predsa by ľudia boli spasení. Hej. Čiže tá, tá smrť bola len, len uh, jednoducho, lebo ho zavraždili. I, I, I sú sa Krista zavraždili a, a on to dobrovoľne prijal preto, aby, aby, nás, uh, aby mohol na tou smrťou uh, zvyťaziť. No a tým pádom človek je stvorený, je spasený z Božej dobroty a z našej strany je tam potrebná tá viera, pokanie a krst. No a uh, očistec, zase nevidím na to nejaký dôvod. Jednak sa očistec nespomína vo svetom písme nikde ani raz. A ak sa spomína očistný oheň, tak je to oheň blahodati Boží a nie utrpenia. Lebo je predstava, že ten očistný oheň to je utrpenie, ktoré budú znašať duše za svoje hriechy a že to utrpenie ich očistí. Mm -hmm. Človeka nikdy nemôže očistiť nejaké utrpenie. Utrpenie mu môže pomôcť tu na Zemi. Môže nám pomôcť. Ale po smrti samo o sebe utrpenie je negatívna vec, ktorá sama o sebe nečistí. A človek, ak bude očistený, bude očistený ohňom Božej blahodate a nie ohňom utrpenia očistca. Čiže, áno, Apoštol poštol e, Pavol spomína, že, že duše niektoré prejdú akoby cez oheň a budú ním očistený oheň blahodati Božej. To znamená nestvorenej Božej energie, svetla Božej slávy. A to je niečo celkom iné, byť očistený svetlom Božej slávy a nestvorenou energiou Boha ako nejakým mukou nejakou, hej, tam... E, No a celé, celé to učenie o si žiaľ priviedlo a privádza ľudí k takému zvláštnemu postoju. Potom, ja som to veľakrát počul v živote u rôznych ľudí, ktorí hovoria, že no však mne sa hriech páči ja si tak pohreším, pohreším, ale sa potom pospovedám, pospovedám a v tom očí to bude poriešené. De -de deformuje to, deformuje to vnímanie ľudí vytvára ako, ako si nádej na, na nejaké riešenie v tých múkach tam potom, že to tam potom zaplatím za to a bude to ok. To nie je zdravý pohľad na vec. Ja si myslím, že je dôležité povedať, že spasení budeme len vtedy, ak sa pokajame. Z Božej milosti a Božou blahodaťou a nie uh, nejakým vypočítavým naplanovaním si nejakého pobytu niekde, ktorý, ktorý to má poriešiť. Ďakujem pekne. No mám tu ešte takýto posledný pozdrav od, od Matúšky Renáty Balogovej, ktorá všetkých srdiečne pozdravuje. Ďakujeme, Ďakujeme. pozdravujeme aj my. Ďakujem a, z mojej strany je to všetko. Dobre, ďakujem veľmi pekne našim divákom a ich otázkam, ako stále raz spomínam keď kladiete otázky, reagujete na nás, tak vytvárame spolu takú komunitu, spoločenstvo a vidíme zároveň aj záujem z vašej strany a veľmi nás to teší a podporuje. Ďakujeme veľmi pekne. Zároveň náš dnešný rozhovor je na konci. Chcel by som veľmi poďakovať Bohu, ale aj tebe za množstvo dôležitých informácií, ktoré je podstatné, aby sme my pravoslavní christiáni vedeli, pretože e, od jak živa to bolo tak, že pravoslavní christiáni boli ľudia vzdelaní, ľudia, ktorí vedeli e, všetko a rozumeli a, a chceli rozumieť e, všetkému. Je to dôležité, je podstatné nám všetkým študovať. Dnešná doba nám ponúka obrovské množstvo všelijakých ciest k tomu, aby sme sa dostali k rôznym informáciám. Preto ťažko povedať, či existuje nejaká výhovorka, prečo neštudovať a duchovne sa nevzdelávať. E, tento týždeň nás čakajú e, zaujímaví svetí. E, v nedelu to bude svetý Onufri Veľký, ktorý je zároveň patronom metropolitu e, Onufria z Ukrajiny. E, v útorok a stredu máme e, svetých prorokov. V útorok je svetého Elizea a v stredu svetého Amosa. Uh, ja by som na konci chcel ešte uviesť uh, slova je ten je, uh, ktoré počúvame často v chráme a možno tomu nevenujeme až taký pozornosť, lebo sa to často opakuje, nejak tak len častokrát možno spívame, hospody pomiluj, ale nevnímame, čo sa na... A v ten je, sa povedať, že sú mnohé dôležité veci pre náš život, tak v krátkosti sformulované, a keďže sa opakujú, znamená, že čo si veľmi vážne na nich bude. A ja by som chcel prečítať a zároveň všetkým nám zaprieť, aby e, ukončenie nášho života bolo kresťanské, bezbolestné, nezahambiteľné a pokojné. A chcel by som nám zaprieť aj to, aby sme dobre ostali na strašnom Christovom súde. To amine. je to. Amen. Daj Bože. aby, aby aby, to, aby, aby Boh nám všetkým pomohol žiť rozumne, ako sme rozprávali, žiť úprimne e, aj bez vypočítavosti nejakého strachu pred smrťou, ale žiť s Bohom čestne a z lásky k nemu. To nie nám e, naozaj Boh pomôže. Takže ešte raz, vďaka Bohu, vďaka tebe, no a my sa uvidíme, keď Boh dá v ďalšom pokračovaní našeho podcastu. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem pekný večer. Pekný večer. Pekný večer.